Je 1. marcový deň, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić včera večer v priamom prenose na RTS povedal, že po pondelkových rokovaniach v Bruseli stále nie je dosiahnutá dohoda a že k tejto téme bude nasledovať ešte mnoho rozhovorov. Vučić v Bruseli nič nepodpísal, pretože podľa návrhu Európskej únie, respektíve podľa francúzsko-nemeckého plánu, by podpisom Srbsko súhlasilo s členstvom Kosova v Spojených národoch, s čím naša krajina však nesúhlasí. Ako Vučić povedal, dosiahnuť dohodu to nie je len otázka jedného člena, jedného dokumentu alebo jedného stretnutia. Ide o veľmi zložitú, komplexnú otázku, kvôli ktorej bude vedených ešte veľa rozhovorov. V Grécku, blízko mesta Larisa, asi na polceste medzi Aténami a Solúnom, sa v noci v plnej rýchlosti čelne zrazili osobný a nákladný vlak, pričom sa niekoľko vozňov vykoľajilo. Vo vlaku sa viezlo okolo 350 cestujúcich, medzi nimi bolo mnoho študentov. Pri nehode o život prišlo 38 ľudí, najmenej 130 utrpelo zranenia a asi polovica z nich musela byť hospitalizovaná. Grécke médiá označili haváriu za najhoršiu vlakovú nehodu, aká sa kedy v Grécku stala. Podľa informácií gréckej verejnoprávnej televízie po zrážke začal jeden z vozňov horieť, pričom vnútri ostalo zakliesnených niekoľko ľudí. V Grécku kvôli tomu vyhlásili trojdňový štátny smútok. Prezident Srbska Aleksandar Vučić vyjadril úprimnú sústrasť gréckemu premiérovi Kyriakosovi Mikotakisovi a gréckemu ľudu. Slová dávajú len malú útechu v tomto ťažkom čase, ale my smútime s vami a spolu cítime s gréckym národom a sme pripravení poskytnúť vám akúkoľvek pomoc, zverejnil Vučić na sociálnej sieti. Cena plynu sa v Srbsku nemenila od roku 2017 do augusta 2022. Plyn zdražil potom v októbri a aj v januári 2023. K zmenám cien došlo aj kvôli nestabilite na medzinárodnom trhu. Od začiatku roka sa cena plynu pre domácnosti zvýšila asi o 11%. Od októbra sa tento energent na účte započítava inak než dovtedy. Namiesto metrov kubických sa započítava kilowatt hodina a tým sa môže ľahšie porovnať s cenami iných zdrojov energie. Ako povedal riaditeľ Gazferomontu Stará Pazova Milan Gavran, aktuálna cena plynu je 3,90 dinárov za kilowatt hodinu. Robí sa všetko preto, aby mali spotrebitelia a domácnosti používali plyn za čo najvýhodnejšie ceny. V prípade akýchkoľvek nejasností sa môžu občania telefonicky obrátiť na službu konajúceho 24 hodín denne. Novinkou v staropazovskej obci sú nové tzv. Čítačky, respektíve meracie zariadenia s diaľkovým odčítavaním, ktoré sa umiestňujú tam, kde sa vyskytuje problém s odpočtom plynomerov. Príslušníci ministerstva vnútra Sriemska Mitrovica v spolupráci s kriminálnou políciou zhabali tonu a 200 kg listového tabaku a v spolupráci s daňovou políciou podajú trestné oznámenie na 47-ročného muža z územia Pančeva, ktorý je podozrivý, že sa dopustil trestného činu nedovoleného predaja tovaru podliehajúceho spotrebnej dani. Pri kontrole jeho auta kombi, ktoré podozrivý šoféroval pri mýtnej stanici Šimanovci, polícia v zadnej časti automobilu našla 33 balíkov tabaku spolu 1200 kg bez potrebnej dokumentácie. Dnes, 1. marca, sa zaznamenáva Svetový deň civilnej obrany s cieľom poukázať na dôležitosť a význam služieb civilnej ochrany v prípade všetkých typov nešťastí a katastrof a tiež cieľom je vyzdvihnúť všetko úsilie výkony či pripomenúť si obete. Ministerstvo vnútra Srbska intenzívne pracuje na posilňovaní civilnej obrany. Doteraz bolo formovaných 111 špecializovaných jednotiek. Základným výcvikom prešlo okolo 2800 príslušníkov, ktorí sú podelení do špecializovaných jednotiek na záchranu pred požiarom, záchranu vo vode a pod vodou, poskytovania prvej pomoci, radiologicko-chemicko-biologickou záchranou, záchranou zo zrúcanín a podobne. Títo príslušníci sa každoročne zúčastňujú na tréningoch, aby si obnovovali znalosti a zručnosti a aby sa zdokonaľovali. Medzinárodná organizácia civilnej ochrany na generálnom zhromaždení v roku 1990 ustanovila 1. marec ako Svetový deň civilnej ochrany.
Dnes zaznamenávame aj Svetový deň nultej tolerancie diskriminácie. Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog upozorňuje na dôležitosť ochrany ľudských práv a slobôd, na podporu sociálnej rovnosti a akceptovania rozmanitosti prostredníctvom práva každého jednotlivca na dôstojný život. Podľa Univerzálnej deklarácie o ľudských právach, ktorú podpísalo aj Srbsko, všetky krajiny majú právnu a morálnu povinnosť odstrániť diskriminačné zákony zo svojej legislatívy a prijať zákony, ktoré chránia ľudí pred diskrimináciou. Včera predstavitelia Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny na čele s predsedníčkou Dušankou Petrákovou navštívili priestory NVU Hlas ľudu a odovzdali redakcii Hlasu ľudu dar moderný kvalitný fotoaparát zrkadlovku s náročnejším objektívom, ktorý by mal vylepšiť ako kvalitu fotografií na webovej stránke Hlasu ľudu, tak aj na titulnej strane novín. Túto podporu pre Hlas ľudu navrhol Výbor pre informovanie Národnostnej rady. Riaditeľka NVU Hlas ľudu Milana Arňašová-Radičová poďakovala za tento ústretový krok a potom následovala diskusia o aktuálnom stave v novinovo-vydavateľskej ustanovizni a o potrebách redakcie. Divadelné predstavenie Kováči v réžii Alexandra Baka zo Starej Pazovy včera večer otvorilo festival Vitny Dány v Dome kultúry vo Veľkej Plany. Festival má súťažný charakter a potrvá do 7. marca. Aj keď je predstavenie v slovenskom jazyku, táto komédia bola u publika dobre prijatá. Hosťovanie Starej Pazovy vo Veľkej Plane je výsledkom podpísania dohody o spolupráci a výmene programov na poli kultúry s 11 mestami v Srbsku. Koncom mesiaca hostitelia z Veľkej Plány prichádzajú do Starej Pazovy s predstavením Mreščene Šarana. Pozvánka do knižnice Dosité Obradoviča v Starej Pazove na zajtra o 18. hodine. Bude sa tu konať podujatie Zima s knihou. Riaditeľ Slovenského vydavateľského centra z Báčského Petrovca Vladimír Valentík príde predstaviť najnovšie vydané tituly, medzi nimi aj panorámu súčasnej vojvodinskej poézie s názvom Ohmatávanie pulzu 2, ktorej zostavovateľkou je Zdenka Valentová-Beličová, ktorá by tiež mala byť prítomná na večierku. V spomínanej knihe sú zaradené básne aj od 9 staropazovských autorov, ako sú Miroslav Demák, Martin Prebudila, Katarína Hricová, Anna Simonovičová a ďalší. Vstup je voľný. Literárny večierok sa bude konať zajtra 2. marca o 18. hodine. V rovnaký deň a rovnaký čas, teda zajtra o 18. hodine, je na programe v Starej Pazove v priestoroch metodistickej cirkvi ekumenické stretnutie Modlitebný deň žien. Motto toho roku znie Počul som o vašej viere. Modlitby pripravili tentoraz ženy kresťanky z Tajvanu. Je to ostrov ležiací vo východnej Ázii, východne od Číny. V rámci programu odznejú modlitby, spev, kázeň a prítomní sa dozvedia niečo bližšie o ostrove Tajvan. Podľa odborníkov na počasie sa vo štvrtok zobudíme do daždivého rána. Do obeda by mali zrážky zoslabnúť a ustať, po obede už len oblačno. Teploty ešte pod desiatkou od 3 do 8 stupňov, mierny vietor zafúka priamo z východnej strany. A nezabudneme na meninových oslávencov. Vo Vojvodine si sviatok mena dnes pripomínajú Albín, Belo a zajtra Amália a Mia. To už bola posledná správa na stredu 1. marca. Príjemný zvyšok dňa.